No, takže toto je Laborec. Laborec pod Hradkom. Lebo tu za tým stromom je Hradok. A sú tu ryby. Bike. Cesta sem. Zarúbaná. Čo? Mňa netoč, prosím. Prečo? A toto je čo? To je verba? Či to je? Toto tu... Či nie je verba? Není verba, že verby to má ďaleko. To je nejaký kráčok. Mi ročne na zavradza, neznám to. Toto tu? Furt to oholím. Oholíš to? Za pol roka to vyrošíš čo väčšie, ako to bude. To je taká tota invázna rastlina. Vyzerá to na inváznu rastlinu, netypickú pre naše prostredie. Ideme na kameň. To je aký psi. Sarna. Normálne stopa sarny. Ideme takú kačku. Nespadnem do vody. Celkom čistá voda, tu sa dá prísť aj kúpať. Vrevo odporúčam. Však práve, že taký, čo rád pláve, tak to si do bazéna dáva ten, vieš, umelé vlny, že by plával proti prúdu. Tu si môže prísť človek skúsiť zapávať proti prúdu. Paradzina. Takže maj, jún sme tu a plávame. Tu máš verbu. To, co tu je verba. Na košiky. Ja, toto by trebalo. Na veľkú noc to chce znať. Korbače? Nie korbače, papírka či čo. Aha, že chceš nás zbierať domov, hej? Ja nevidím to nikde. A to tak kolo vody ročne, nie? Nájdeme dajaké. Takže ideme hľadať birky.